To je veľmi dobrá otázka. Kebyže ideme úplne po základe, tak poviem jednoznačne, že zakladateľ divadla Tandem a všetky ostatné funkcie a možnosti, ktoré sa k tomu časom pridali, boli skôr súhra okolností ako niečo, čo bolo úplne od začiatku plánované. Divadlo vo svojej podstate, keď sme začínali, vznikalo naozaj ako niečo, že ja som to vtedy pôsobil v inom divadle a keď to divadlo z určitých dôvodov skončilo, tak som si povedal, že je ten čas si splniť detský sen a založiť si to divadlo. To bol v podstate od malička už detský sen, s ktorým som chcel jedného dňa prísť, ale nenapadlo mi to, že to bude v 17. Ale keď už to prišlo, tak to bola ako taká výzva. Je to dieťa so všetkým, čo k tomu patrí. Čiže to znamená, že sú momenty, kedy človek to dieťa so všetkým, čo k tomu patrí, miluje, obdivuje, chváli a sú momenty, kedy má chuť sa na to dieťa vykašľať, vyhodiť ho von z okna a už v živote ho nevidieť. V podstate, keď sme začínali, tak prvým cieľom bolo, že urobíme autorský muzikál. Keď už ale bolo možno nejaké 2 alebo 3 mesiace do premiéry, tým pádom by to divadlo sa malo aj nejako volať. A preto sme začali vymýšľať rôzne názvy. Každý, kto sme tam boli, sme mali niečo vymyslieť, tak sme si to tak spísali a potom prebiehali hlasovania. A jeden názov bol bizarnejší ako druhý. Viem, že jeden z názvov bol aj že Benčičovci a že čo toto povie? To nepovie nikomu nič. No a potom jedného dňa sme išli s bývalou tandemáčkou po tedy rozbitom Šafárikovom námestí, kde sa stávala električka. Zrazu prišlo to, že čo znamená vlastne tandem? Nevedeli sme ani jeden, ale zavolali sme aj jedinej tandemáčke, ktorá bola špecialista, že ona mala doma milión rôznych slovníkov. Martin, no, má to asi 80 významov a začala ich čítať. A zrazu prišli za sebou také 3 významy, ktoré boli pre nás v tej chvíli úplne že jednoznačné. Jeden smer, jedna cesta, jeden cieľ. A zostalo iba to, čo dnes ľudia poznajú, že je ten názov divadlo Tandem. No impulzom bolo práve to, že to predchádzajúce divadlo sa zatváralo. Mne to bolo na jednej strane tak ľúto, že nevyužiť tie veci, ktoré ma tam naozaj tí ľudia, ktorým som dnes veľmi vďačný, naučili. A tým, že od malička som mal taký detský sen, že si založím jedného dňa divadlo, tak v 17-ročnej hlave si človek povie, že tak asi teraz je ten správny čas. Z dnešného pohľadu to bol dosť ambiciózny a odvážny plán, to od začiatku zostal, tak to je moja mama, Ľudmila Benčičová-Duducová, ktorá od začiatku v tom tandeme bola, pomáhala, aj keď nie až toľko ako dnes, ale vždy tam človek ten tím za sebou potrebuje. A nemôžem povedať naozaj tí ľudia, keď sme to rozbiehali, tam bol obrovský entuziazmus v tom, že ideme urobiť niečo nové a všetci chceme dať do toho maximum. Tam sme mali napríklad človeka, ktorý na každú jednu skúšku, čo bol 2-krát do týždňa, dochádzal z Košíc. On ráno sadol na vlak v Košiciach, prišiel na skúšku do Bratislavy, vracal sa do Košíc, aby potom na druhú skúšku, v iný deň, prišiel znova. Tam sa riešili rekvizity, kulisy, tam sa toto všetko riešilo dosť svojpomocne. Čiže nedá sa povedať, že by tam bol naozaj 1-2 ľudia. Bola tam naozaj tá mamča, ktorá tam stála v tom pozadí, ktorá fungovala. Čo sa týka kulis, tak o tie sa staral hlavne môj daddy, familiárne volaný aj v divadle. Do dnešného dňa jeden obrovský obdiv pre tých ľudí, ktorí sa na to dali. Priznám sa, že sú ľudia, ktorých obdivujem za to, čo dokážu, sú ľudia, ktorých obdivujem za to, čo robia. Ale že by som ich nazval priamo svojím vzorom, nikdy som si asi nedával priamo vzor, že chcel by som to jedného dňa robiť ako niekto, alebo chcel by som sa dostať tam, kam sa dostal ten človek. Myslím si, že človek sa nemá nikdy porovnávať s nikým, len sám so sebou. S tým, čo on sám niekedy dokázal a dnes už to možno nevie, alebo naopak, čo kedysi by nezvládol a dnes to dokáže. Kebyže poviem niečo možno najbližšie, tak na začiatku to jednoznačne bolo také, že Radošinské naivné divadlo, ktoré prišlo v podstate z ničoho a vybudovalo obrovské divadlo, ktoré má tradíciu. Ale že by som povedal, že tak teraz pôjdeme týmto vzorom, tak to nie. Ale určite to na začiatku bola inšpirácia. Ono možno tak pre zaujímavosť, že to meno vlastne, ja sa pôvodne volám áno Martin Benčič, Michal tam vzniklo ako taký umelecký pseudoným z obdobia, kedy som tancoval Jacksona a ľudia zrazu ma začali volať Michael. Ja, že dobre, ale aspoň si to poslovenštím. Tak som si to poslovenštil a vzniklo z toho toto meno. Mne sa to páčilo, že ako to vyzerá, keď sa to napíše, tak preto som si to aj nechal. A kto to je dnes? Je to stále zakladateľ divadla, ktorý nebyť ale ľudí, ktorých okolo seba má, tak by to už dávno nemal možnosť robiť.